Nemali by zmeny v justícii alebo hodnotové zmeny, ktoré sa týkajú rodiny, prebiehať pod taktovkou tzv. Tradičných politických strán, ktoré nemajú nič iné na mysli, len svoj vlastný úspech. Tradičné strany pristúpili tradične k stranickému kšeftu a dohadujú sa na koaličných radách Smer a KDH o tom, či hodnotová otázka ohľadom rodiny alebo dôležité zmeny v justícii prebehnú. Tento postoj my zásadne odmietame a chceme sa o daných návrhoch baviť vecne. V poslaneckom klube obyčajných ľudí a nezávislých osobností si politiku predstavujeme inak. Myslíme si, že aj táto konkrétna situácia, navyše si s tým takým časovým ultimátom, ktorý urobil Smer, je dôsledok tej dlhoročnej koncentrácie moci len v rukách politikov, pričom celá krajina, ľudia sa môžu len prizerať. Preto ponúkame aj referendum, aby bolo funkčným nástrojom, aby v prípade napríklad takej jasnej otázke, ako je manželstvo muža a ženy, mohli rozhodnúť občania a nebolo to podmienené nejakým politickým obchodom. Otázka justície je veľmi citlivá, najmä keď to robí zákonodárna moc. Budem veľmi pozorne sledovať, čo sa navrhne, pretože predložený návrh zákona neobsahuje spôsob, akým sa budú bezpečnostné previerky robiť. Neobsahuje nič konkrétne. Dáva do rúk vládnym poslancom po prijatí tejto ústavnej zmeny nástroj, ako zákonom upraviť to, čo budú potrebovať, to, čo budú chcieť a to, čo bude chcieť politická moc. Toto je pre nás nepriateľné. Môžem povedať, že veľkou väčšinou hlasov budeme ochotní a schopní podporiť obidva návrhy v prvom čítaní. Ak sa tieto návrhy dostanú do druhého čítania, tak potom budeme ponúkať pozmeňovacie, vylepšujúce, doplňujúce návrhy.